Hello, ja som lektorka Kika a môjim cieľom je pomáhať ľuďom na ich ceste k plynulej angličtine a ukázať im, že učenie sa jazykov je skrátka lifestyle a dneska sa preto vidíme pri tomto videotutoriáli o tom, ako môžeme trénovať angličtinu s AI, alebo teda menovite chatbotmi ChatGPT a Gemini. Medzi lektormi panuje konsenzus, že Gemini je ten správny alebo lepší tool na učenie sa cudzích jazykov ako ChatGPT, ale ja osobne využívam obidva chatboty. A myslím si, že oba tieto chatboty majú niečo do seba. Len krátka informácia pre mojich študentov. Budete mať k dispozícii túto prezentáciu v Classroome, bonusové príspevky a inšpirácia, kde sa na linky môžete dostať priamo kliknutím. A pre teba, milá diváčka, milý divák, ti nahádžem odkazy do popisu. Poďme sa pozrieť teda, ako trénovať z AI a prečo to máš vlastne robiť a ako na to. Prečo si osobne myslím, že využívať tieto nástroje je naozaj užitočné? Za prvé, máš možnosť konverzovať kedykoľvek. Môže to byť aj ústna konverzácia cez hlasové rozhranie ChatGPT napríklad, alebo aj tá písomná komunikácia. Kedykoľvek máš pár minút, potrebuješ si niečo vyhľadať, napríklad môžeš tak urobiť v angličtine a rovno aj trénovať. Tiež je to bezpečný priestor. Veľa študentov má problém so sebavedomým konverzovaním s inými ľuďmi a myslím si, že toto je taký fajn prvý krok k tomu, sa trošku rozprávať, možno dostať ten feedback, byť v bezpečnom priestore a potom postupne sa prepracovávať ďalej. Nikto ťa nebude súdiť, nikto nebude poukazovať na tvoje chyby nejakým negatívnym spôsobom, čo sa študenti často boja, čiže tu za mňa začni, ak je to tvoj prípad. Tiež dostávaš okamžitú spätnú väzbu a vysvetlenie, nemusíš čakať na svoju lektorku. Už v dnešnej dobe sme takéto pokročili, čo je skvelé. Tiež ide o personalizované učenie, to znamená, že to, čo sa ty potrebuješ učiť, to vieš precvičovať práve s chatom GPT alebo Gemini, nemusíš nasledovať nejakú učebnicu, v ktorej možno už aj polovicu veci vieš, učebnice sú drahé a tak podobne. Potom je to jednoduché používanie. Naozaj si myslím, že keď sa do toho dostaneš, nevyžaduje to žiadne zložité nastavovanie a tak podobne. Vlastne chat alebo tieto obidva chatboty sa učia na tebe a spoznávajú tvoje preferencie. To znamená, že čím viac budeš ich používať, tým jednoduchšie a personalizovanejšie to bude. A taktiež samozrejme tá cena, pretože ja používam oba chatboty v základnej verzii, nepotrebujem teda tú rozšírenú, to znamená, že za to nič neplatím. Samozrejme sú tam výhody a nevýhody toho. Za mňa je to zatiaľ takto v poriadku, ale môže si samozrejme tých pár eur aj zaplatiť. Nie je to však nevyhnutné. Tak poďme sa pozrieť na prvú možnosť, ktorou je AI lektorka Kika. A už sa za moment dozvieš, o čom tu vlastne hovorím. Ja som vlastne vytvorila taký svoj gem, sa to nazýva, je to teda pomocou Gemini a je to vopred pripravený chat, ktorý sa zameriava na simulovanie a precvičovanie hovorenej angličtiny v bezpečnom prostredí. Tento chatbot vie vziať na seba akúkoľvek rolu a porozprávať sa s tebou po anglicky. Ak budeš potrebovať pomoc, napíšeš tam help a vlastne tento chatbot, tento gem ti pomôže. My sa pozrieme na jednu ukážku, ktorú som pre teba pripravila, ako môžeš využívať AI lektorku Kiku. Zatiaľ je stále vo fáze testovania, to znamená, že určite môže obsahovať nejaké tie chybičky a nedokonalosti, ale myslím si, že pre potreby bežného angličtinára je to úplne v poriadku. Poďme sa pozrieť na to, čo teda dokáže a potom si dáme tú simuláciu. Čiže
vie sa prispôsobiť každej situácii, ako som hovorila, vie na seba vziať akúkoľvek rolu. Úroveň formálnosti a slovnú zásobu vždycky ladí s témou. Pripraví na začiatku 5 kľúčových fráz aj s prekladom, ktoré ty budeš potom skúšať hneď v praxi. Vôbec ťa neprerušuje, nestresuje počas simulácie. Neopravuje, ako som spomínala, ak potrebuješ pomoc, napíšeš help a teda na konci simulácie zhodnotí tvoju gramatiku, preklepy a možnosti zlepšenia. Ako vyzerá tento postup? Ty zadaš tému, AI lektorka Kika pripraví frázy, prebehne rozhovor, roleplayka, je tam až 6 až 8 replik, ale to si sama môžeš v zásade nastaviť, ak chceš pokračovať dlhšie, môžeš a potom na konci je tam teda analýza. Tak a poďme sa už pozrieť na tú ukážku. Ja som napromptovala AI lektorku Kiku, aby zahrala na recepčnú v hoteli a tu mi teda dala nejaké základné informácie a tiež frázy, ktoré môžem využiť. Samozrejme môžeš trénovať aj iné frázy z lekcie. Teraz je toto veľmi aktuálne, ak ťa bavia inak témy, čo sa týka cestovania, alebo ich potrebuješ, môžeš si u mňa na mojom webe stiahnuť zdarma ešte e-book Ready vycestovať. Tam sa vlastne nachystáš na túto konverzáciu a témou at the hotel. No a potom ideš trénovať práve s AI lektorkou Kikou. Tak a poďme sa pozrieť na to, čo nám to vyplulo. Takže prídem do hotela, pozdraví ma recepčná, good afternoon, welcome. Ja teda som dala tú frázičku I would like to check in a spravila som tam aj zámerne nejakú tú chybičku, rovnako to potom bolo aj ďalej, kedy si vypýtala moje ID alebo teda občiansky. Ja som aj odpovedala, tiež som tu spravila chybičku, za chvíľku uvidíme, ako ma opraví. Taktiež som pokračovala s odpovedaním na jej otázky. Áno, prišli sme autom, môžeme tuto zaparkovať a tak podobne. Potom tu bolo také ťažšie slovíčko bellhop, takže som sa tiež spýtala, čo to znamená. Ako študentka by som to možno úplne nevedela. Nie je to úplne často používané slovíčko a teda hneď mi to aj vysvetlila, takže vidíš, že v tom procese sa môžeš pýtať práve na slovnú zásobu, ktorý ten Gem používa. No a v poslednom bode si teda ukážeme ten feedback, čiže ako som hovorila, spravila som tam pár chýb a na každú repliku mi dá vlastne aj feedback, čo je dobré, čo nie je dobré, ako sa používa napríklad say, tell, pretože v tom som urobila chybu. To znamená, všetko ti zanalizuje. Začni trénovať, takže moji študenti tu už môžu klikať a trénovať. Ty ideš dole do popisu a ideme na druhú možnosť a to je samostatný Gemini a nie je tento chatbot mnou teda nastavený. Najradšej ja osobne samozrejme máš niekoľko možností, používam práve interaktívne testy s automatickým vyhodnotením. Tuto moji študenti si to môžete už skopírovať. Vlastne do témy len zadáte tému, ktorú sa chcete učiť a prípadne poznámky z lekcie, toto je vlastne z našeho classroomu, môžete skopírovať práve do tejto témy, dajte si počet otázok 10, 20, 30, záleží koľko času teda máte. Každá otázka bude mať 4 možnosti, jednu správnu a je tam teda aj krátka nápoveda. Môžeme sa pozrieť na výsledok. Veľa mojich študentov už toto pozná, takže to pre nich nebude žiadnym prekvapením. To znamená, my sme sa učili na lekcii, ako sa povie penzión po anglicky, takže what is the Slovak word for guest house, takže penzión, máme tu teda aj to krátke vysvetlenie, ideme ďalej, učili sme sa tam vyjadrovať PM, AM, znova tu máme k tomu otázku. Viacej otázok. Potom tu máme teda termín lesson, learned a to teda znamená
ponaučenie, znova krátke vysvetlenie. A tak toto nejako vyzerá, až sa teda dostaneš úplne nakoniec. Ja som tu napromptovala 20 otázok a teda tu mi na konci dá aj moje skóre. Ja som to teda nevyplnila, ale keď to vyplníš, tak budeš mať aj to správne príslušné skóre. A pozri, tuto môžeš tiež pokračovať, opakovať. Gemini ti vie vytvoriť výukové kartičky alebo študijnú príručku práve k tomuto. Prípadne, tak si to môžem skontrolovať ešte raz, vrátiť sa k tomu, spraviť si nejaké krátke poznámky z toho, čo som nevedela. Čiže takéto krásne interaktívne testy si vieš vytvárať po každej lekcii s lektorkou pre mojich študentov, aby ste si zopakovali, čo sa preberalo naposledy. A myslím si, že aj celkom dobrý nápad si odkazy na tieto testy uložiť, spraviť si nejaký priečinok. Môžeme tak urobiť potom aj spoločne v Classroome pre mojich študentov, pre nemojich študentov môže si vytvoriť nejaký wordovský dokument a postupne sa tam časom vrácať k starým testom, starým slovíčkam. Dobre, pretože tie linky ostávajú aktívne. Toto je moje inak asi najobľúbenejšie použitie chatbotu a práve to je to personalizované učenie. Ty robíš takú svoju databázu týchto testov a slovíčok, ktoré nevieš. No a možno počasie zistíš, že tak teraz už 90% z toho viem. Keď som to robila prvýkrát, vedela som možno len 50% alebo pamätala som si len 50%. Tiež si tam môžeš dávať výsledky, skóre a tak sledovať svoj progres. Vyskúšaj to aj ty, moji študenti klikajú, ty ideš teda dole do popisu. Tretia možnosť je samozrejme ChatGPT, nemôžeme ho vynechať. Rozdelila som to do 2 častí a to je teda precvičovanie písaním a potom precvičovanie rozprávaním alebo konverzáciou. Znova tu už máš ready-made prompty, ktoré len skopíruješ a doplníš si tam presne to, čo sa chceš naučiť. Prompty tiež hodím do popisu pre mojich študentov. Myslím, že to budete vedieť skopírovať aj priamo. Odtiaľto je niekoľko možností, ja som vybrala len 4, myslím, napríklad doplň chýbajúce slovo. Práve tu vidíš aj príklad toho už hotového cvičenia. Ja som tam znova nahádzala slovíčka z lekcie. Tiež tu môžeš ísť do prekladu, teda klasika, slovenčina, angličtina. Neviem, či je to úplne moje najobľúbenejšie, ale myslím si, že stále to má zmysel a tiež teda som napromptovala, aby chat opravil moje chyby, tvoje chyby a navrhol prirodzenejšie formulácie, lebo niekedy nejde len o to opraviť tie chyby, ale rovnako vyjadriť to trošku prirodzenejšie. Potom tu teda máme nájdi chybu, to znamená chat ti dá vety s novými slovíčkami, s novými frázami. Tvojou úlohou bude nájsť chyby, opraviť ich, prípadne tu máme priraďovanie významu a tuto už vidíš tiež hotové cvičenie. Ačko, Bčko, čiže spájaš slovenské s anglickým. Tiež sú to akoby klasické cvičenia, ale tu je tá výhoda, že tam sú tvoje slovička, ktoré ty nevieš, nie, ktoré nájdeš niekde na webe a sú úplne náhodné. Tu naozaj si efektívny s tou slovnou zásobou, ktorú sa potrebuješ naučiť. Dobre, a teraz sa dostávame vlastne do poslednej časti a to je precvičovanie rozprávaním na konkrétnu tému alebo v konkrétnej situácii. Môže si pozrieť tie prompty, ale v zásade ty tam môžeš dať čokoľvek potrebuješ. Dobre, potrebuješ sa pripraviť na interview, na job interview, napíšeš jej to, tam potrebuješ sa pripraviť napríklad, neviem, žiješ v zahraničí, ideš na návštevu lekárovi. OK, daj to tam. V zásade môžeš skopírovať aj tieto prompty, len si tam už doplniť to, čo je pre teba aktuálne. Musíš ale použiť teda tento hlasový režim, ktorý sa nachádza takto vpravo. Dobre, čiže tam treba kliknúť a vtedy môžeš komunikovať s chatom. Teda tiež opraví tvoju každú odpoveď a vysvetlí ti tvoje chyby, keď to tam teda zadáš. Čiže naozaj sa tu krásne vieš hrať s týmto. Je tu veľa možností, musíš naozaj len skúšať a teda personalizovať to na tvoj
problém, ktorý riešiš v angličtine. Ešte tu mám teda slajdík s ďalšími návrhmi, napríklad môj text a navrhni prirodzenejšie formulácie. Mám študentky, ktoré rady denníčkujú. Nahodíme si tam ten denníček a chat vie vlastne opraviť tvoje vety a dať ti nejaké návrhy. Môžeš tam inak poslať aj foto, že keď si píšeš rukou a máš relatívne čitateľné písmo, tak chat už vie veľmi pekne aj čítať to, čo je napísané. Ja som tuto nahodila od mojej študentky jednu takú vetičku. Vidíš, že ma tu teda podporilo, alebo you, very good. Dalo mi to tam nejaké suggestions a dalo mi to tu natural version, a teda takú tú prirodzenejšiu verziu. Môžeš to teda používať aj na opravovanie svojich domácich úloh a tak podobne. Mne to veľmi šetrí čas, samozrejme musím prechádzať cez tie odpovede, ale za mňa naozaj 99% toho, čo tam je, čo sa týka jazykovej stránky, tak naozaj sú zmysluplné feedbacky, zmysluplné opravy. Vôbec sa toho nemusíš báť. Tiež, ak máš problém s nejakou konkrétnou témou, môžeš povedať chatu, aby ti navrhol konkrétne riešenie, ako si môžeš precvičiť danú tému, čo by bolo najlepšie. Tiež sa môže zamerať na konkrétne časy, a teda pokladaj mi otázky napríklad v present perfect, ja ti odpoviem. Ty mi dáš feedback, prípadne, ako som už spomínala, ten pohovor, chystám sa na B2 pohor v angličtine na takúto pozíciu a simuluj so mnou ten pracovný pohovor. Samozrejme tam nezabudni doplniť, že nech ti dá ten feedback, opraví tvoje chyby, ale to už vlastne všetko máš napromptované, túto len to skopíruješ. Môžeš klikať, ísť do toho, testovať. Verím, že som tu vyčerpala už svoj čas a svoje nápady. Určite budem rada, ak mi dáš vedieť, či ťa to oslovuje, či ti tento spôsob vyhovuje, pomáha. Môžeš mi dať možno do komentára vedieť, ako s chatom alebo Gemini pracuješ ty. Ja sa rada inšpirujem a to už bude odo mňa všetko na dnes. Bye bye.